Matiáš Kováč ponaťahoval hráčov, reklamuje ruku a tá bola jasná, ako ukazuje Ivan Kružľák, ktorý bol blízko, je z toho penalta. Čo teraz Matiáš Kováč, Šimko, no ruky od tela, jasné ovplyvnenie smeru, v pohári v Prešove. Čerepkaj zvykne to posielať aj pod brvno, teraz po zemi, poslal Bajzu do opačnej strany a Košice do vedenia v derby 1-0 v 12. minúte. Štvrtý zápas a 5. gól proti Tatranu, Blažejemu chutí asi derby o čosi viac. Tak stáva sa, že ten hráč má niektoré tie mužstvá, ktoré mu sadnú a Romanovi evidentne táto situácia praje proti Prešovu. Super pre priebeh zápasu, že ten gól je takto skoro, tým pádom Prešov bude musieť s tým zápasom niečo robiť. Som zvedavý na tú reakciu a hlavne... V pohári si zastrelali slušne práve proti Košicem a Regali je vo veľkej šanci z voleja, ale prepálil. 38. minúta. Využiť na pravom a Rehuša. Sklepol mu to ten z otočky, ešte si to zasekol, prehodil na svoju ľavačku, zvoní brvno. Ešte Čerepkaj čaká na odrazenú loptu. Do útoku, aj keď dozadu v podstate neurobil nič, čo by nejakým spôsobom bolo že zlé, ale v podstate Prešov je momentálne v situácii, kedy potrebuje... Šimko v mikrosúboji kapitánov, Rehuš to zakrútil. Zaujímavá lopta, Bajza vyráža, pred ním Kováč, ešte hlavou, Bajza chytá, ale lopta predsa len v sieti. Ale odmávaný offside. Ič má to na strelu, jeho pokus blokovaný, ale do siete. 56. minúta, Bajza nemal šancu a Košice vedú v derby dvojgólovo. Pripravená akcia od začiatku do konca aj s vyšperkovaním šťastného teču, ktorý končí za chrbátom gólmana Tatrana. Chcel som už povedať, že asi premrhali tú ideálnu šancu na zakončenie, ale nakoniec tým šťastným tečom to v podstate skončilo v bráne. Madleniak to nemal na ľavačku, takže vedel, prečo to posúval do šírky. No a ešte raz ten nechcený teč, myslím, že chrbát Olejníka to bolo, ktorého sa to mohlo obtrieť. To uvidíme detailnejšie, no lopta pridvihnutá, ktorá jasne pomýlila bezmocného prešovského gólmana. Olejník tam letel do tej lopty k Medvedevovi. A Galovič teda s gólovou ranou nadstavené minúty. Čo tento roh na bližšej žrdi, gólová hlavička! Denis Taraduda, jeho prvý gól v tejto sezóne. A ešte vykresanie iskierky nádeje. A tam jasne pritom Kevin Dombrovský zdvíhal varovný prst, že nevypúšťajme záver súboja, vie, že 4-0 z toho nebude. No a v čase, keď máme 3 minúty do konca, tak Prešov ešte chce ožiť. Ten gól neprišiel skôr, pretože určite by to pomohlo. Takto je to čosi, čo možno je kozmetické, ale určite pozitívom pre Prešov, že sa presadil a tú štandardku akože dobre zahrali. A takisto to bola tá predošlá situácia, že Jan Bernát nerozmýšľal, proste odcentroval, získal rok z toho. Bondarenko teda nedostal vôbec ideálnu loptu a ani ten nákop Tatranu nevyjde, ten prehráva v derby.